zelená hlava prichádza. Som späť s aktualitami. Zasa sa z toho stalo dosť. Takže poďme sa pozrieť na to, čo sa nám vlastne deje v tomto našom úžasnom svete. Skúsime k tomu aj takúto príjemnú podmazovú hudbu. A vítam vás pri sledovaní Koktualít. Dneska sa pozrieme na chrípku, okrem iného aj vtáčiu, takže pozor na vašeho chorého vtáka, ktorá sa šíri v Amerike. Potom máme nejaký vírus, ktorý sa šíri v Číne, o ktorom mlčia, len aby ste boli pripravení. Potom tu máme ďalšie veci k atentátu na Trumpa, ktorý bol atentát a Tesla zapôsobila ako dokonalý bunker pre atentátnika. Ďalej tu máme niečo, čo sa stalo na oblohe, stále nám tu lieta UFO, je to zatiaľ vyhrotené, ako vždy, takže neodleteli a pokračujeme aj v ďalšom roku. A máme tu ešte nejaký malý updateík k Didymu, Jay-Zimu, sa možno, že pridáva naša úžasná herečka menom Jennifer Lopez. Takže okrem iného takto. A ešte tam budú nejaké správy pomedzi to, prečo by ste sa nemali vykláňať z vlakov a tak ďalej a tak ďalej. Takže vás vítam pri sledovaní Koktualít a v dnešnom vydaní sa zabavíme. Poďme na to. Takže, milí Slováci, ak vám náhodou do okna narazí vták, dávajte si pozor, že či náhodou není narušený tento vták. Môže mať chrípku. Pozor na chrípku. Počet prípadov vtáčej chrípky v USA prudko stúpa, CDC už rieši pandemické varovné signály. 66 potvrdených prípadov u ľudí, 915 postihnutých mliekarenských fariem a 129 miliónov postihnutých hydiny, takže kuriat, čo skoro to bude vyzerať ako hororová verzia farmy, takže dávajte si pozor na vtáčiu chrípku. Každopádne špeciálna pozornosť vyvolala prípad z Louisiany, kde sa človek nakazil od mŕtvych vtákov na dvore, asi si chcel grilovať. Je možné, že vírus môže čoskoro a bude čoskoro vyvolávať a skákať človeka na človeka. No, neviem, ako by som bol v tomto vtipný, ale nebojte sa, pokiaľ nie ste asi farmár, alebo nemáte doma kurín, väčšina z vás v obývačke snad nemá, tak vaše riziko je celkom nízke. A čo sa jedla týka, nebojte sa, kuriatka z Lidla by nemalo byť zmutované, len prosím, nepodávajte suši z kuracích prsníkov, kebyže náhodou chcete ušetriť, alebo tzv. Tataráčik za lacníčko. Takže asi tak, dávajte si pozor. Dávajte si pozor na to, čo jete, lebo nie vždy to, čo jete, môže byť úplne zdraviu prospešné. A takže, milí Slováci, hlavne nezabudnite, ak vaša sliepočka zakašle, možno je čo zavolať na ministerstvo, ale neviem presne na ktoré, lebo naše ministerstva sú asi neúplne funkčné v tomto, ale myslím si, že nejaká konšpiračná teória o tom, ako bude všetko zlé a všetko nás zabije, príde tak či tak. Dáme a páni, ideme na ďalšiu tému. Zatiaľ čo všetci premýšľame nad tým, čo také tajomstné ešte môže Čína skrývať. Máme tam ďalší vírus, ktorý sa pomaly dostáva na scénu. Ľudský metapneumovírus. Metapneumovírus, za chvíľku bude toto slovo zakázané, alebo ho upgradeneme na nejaké iné, krajšie. Každopádne tento vírusík je respiračného pôvodu. Môžeme si pozrieť, čo k nemu povedia naši kámoši. V skratke HMPV je respiračný vírus, ktorý útočí na deti. Príde a zaútočí na vaše deti. Pozor na to. Starších ľudí a oslabených jedincov, to je také normálne. Príde mi to ako každý vírus, ktorý útočí na oslabených jedincov.
Symptómy kombinácia chrípky a prechladnutia, takže ak si myslíte, že ste len nachladnutí, možno sa vám na pozadí odohráva vírusová telenovelka, ktorá pochádza z nejakého labu, ale nie, teraz to bude možno, že aj z hmly. Šíri sa dotykmi, kichaním, áno, proste tak ako všetko, aj pozor aj cez tú hmlu možno, nikto nevie. Čína tradične tichá o tom a vírus o ňom nikto nehovorí, Čína o tom moc veľa nehovorí. Prečo by aj o tom Čína veľa hovorila, však Čína nikdy o ničom veľa nehovorí. A sever krajiny už hlási zvýšený výskyt tohto ochorenia a okolité štáty ako Japonsko a India už bijú na poplach. V Japonsku ich dokonca vystrašili aj chrípkové štatistiky s detskými prípadmi, ktoré sú až tisícky týždenne. Teraz sledujú situáciu ako priamy prenos. Znamená, že dávajte si pozor na ďalšie chrípkové epidémie a je to také normálne. Poďme ďalej, poďme si dať niečo teraz extrémne zaujímavé. V toľkej chrípke to, že sa dá zabiť mnohými spôsobmi a nepotrebujeme na to nikoho ani ľudí, dokazuje aj nasledujúce video pre tých ľudí, čo majú takú nejakú tú prílišnú potrebu žiť v digitálnom svete a zabudáte na ten fyzický. Ľudia, uvedomme si, že žijeme v realite a mali by ste si dávať naozaj pozor, kam stýkate hlavu, pretože to môže dopadnúť presne aj takto. Ešte raz sa môžeme na to pozrieť. Znamená, že prosím pekne, keď si užívate výchor vo vlasoch a máte ten neskutočný pocit slobody v tomto nefyzickom svete, pretože to uploadnete na vaše sociálne médiá, pamätajte si, že je lepšie mať jednu hlavu, ako nemať žiadnu. Au, takže tak, dobre, poďme ďalej. Ideme k ďalším zaujímavým videám. Toto bola len taká zaujímavá vsúka pre vás. Ďalšia správa je z Las Vegas, ktoré má za sebou rušnú noc, nie že by to mali oslaviť teda nového roku, ale taktiež pred Trump Tower explodovala Tesla Cybertruck, takže dvaja spojenci si hádžu pod nohy klacky, ale nie. Takže Tesla Cybertruck, áno, ten slavný nezničiteľný Cybertruck. V aute bol jediný pasažier, hej, pozrieme si na to, tu je nejaká tá drobná výpoveď. V aute bol jediný pasažier, ktorý výbuch bohužiaľ neprežil. Prekvapujúco nálož v aute smerovala skôr dovnútra alebo hore než vonka, takže dvere hotela ostali celé. Ironicky Cybertruck zafungoval reálne ako bunker, ale hlavne pre celé okolie. Každopádne, ak chcete robiť atentát, asi je lepšie atentáty nepáchať v Cybertrucku, pretože tie jeho vlastnosti bunkru môžu pôsobiť opačne. Všetkých ostatných možno som to tak myslel. Dobre, každopádne 7 ľudí utrpelo ľahké zranenia a hotel bol evakuovaný. Hosti presťahovali do Resort World, kde ich poostrili, takže čo vlastne nebol až taký zlý deň pre niektorých z nich. Pretože polícia tvrdí, že auto bolo prenajaté niekde v Colorade a dorazilo ráno do USA, do Vegas. FBI rieši, či išlo o teroristický čin, ale zatiaľ tomu nič nenasvedčuje. Zaujímavé je, že prenájom cez Turo spája tento incident s podobným prípadom v New Orleans. Neviete, v New Orleans sa stala podobný prípad, možno, že tiež teda neteroristického činu. Každopádne jedno vyjadrenie je také, druhé vyjadrenie je také. Som zvedavý, čo by k tomu povedal Elon Musk, ktorý... čo povedal Elon Musk? Tesla pomohla vyšetrovateľom poskytnutím záznamov z nabíjacích staníc a údajov o vozidel. Elon Musk opäť dokazuje, že Tesla je na všetko od ekologického cestovania až po CSI pomoc. Haha, no. Ale nevieme úplne presne, čo to je. Niektorí tvrdia, že hľadajú 4 páchateľov a hľadajú ich, pretože tam umiestňovali bombu. Ďalší hovoria, že to je
Není teroristický čin, aj keď je to možno napojené na New Orleans. Každopádne nechajme sa prekvapiť a teraz sa pozrieme rýchlo ešte na Didi Hokej, ktorý začína byť veľmi chrumkavý, pretože sa k nemu bla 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 a budeme sa rozprávať o niekom, koho možno máte veľmi radi. A joj, to som vám nechcel ešte prezradiť. Takže celebrity si celkom idú po krku. Jay-Z práve hodil bombshell, ako sa hovorí, pretože jeho právnik zahrnul do škandálu Jennifer Lopez. Áno, je to tak. Jennifer Lopez sa stáva ďalšou svedkyňou a možno, že obvinenou v rámci našeho telenovelného kriminálneho seriálu PDD Files. No, takže Jay-Z čelí obrovskému škandálu po tom, čo ho zažaloval za údajné znásilnenie v roku 2000 spolu s Didim, kedy znásilnili neplnoleté dievča a teraz jeho právnik zaplietol Jennifer Lopez, odhaľujúc, že bol priamo pri tom, že sa dievča normálne pozeralo na to, ako si to dvaja chlapci, no nejdem sa k tomu ani vyjadrovať, lebo to je tá nechutná, toto je naozaj tá nechutná časť týchto správ, ktorú treba ale vidieť, lebo váš domček z karát sa za chvíľku zrúti. Každopádne podľa všetkého sa Jay-Z snažil stiahnuť J-Lo so sebou, aby sa zachránila kožu, aby si on zachránil teda kožu. Už dlhšie kolujú špekulácie, že Jennifer Lopez vedela o Didiho eskapádach. Konec koncov boli v tej dobe najlepší priatelia It Par, alebo pár Hollywoodu a teraz, keď je Didi v priamom ohrození, začína sa dotýkať aj jej. To pasáž by som vyhodil. Zajímavé je, že v starších žalobách sa Jennifer Lopez spomína ako osoba, ktorá údajne pomáhala Didimu priniesť určité veci do klubu, čo malo viesť k ďalšiemu incidentu a teraz sa Jay-Z, právnik, postaral o to, aby jej meno znova vyplávalo na povrch. Takže dámy a páni, máme tu údajne Jennifer Lopez, ktorá je zapletená do našich freakov z party s P. Didim a jeho následovníkmi. Aloha, toto už nebudeme ďalej čítať, ideme na ďalšiu správičku. Rozhodol som sa, že už nemôžem ďalej pokračovať, lebo ma vyčerpal Didi a jeho vtáčia chrípka. Každopádne dávajte si pozor na svoje vtáky, dávajte si pozor na kurence, dávajte si pozor na deti, lebo máme ešte ďalšiu správu, ktorú som vám chcel povedať, tak ja vám ju poviem. To je tá posledná správa, aj som na to zabudol radšej. Máme tu takúto skupinku chalanov, dvoch, ktorí si, počkajte, nájdem si k tomu pár informácií. Je to pár z Georgie, ktorý je odsudený na 100 rokov, potom ako si adoptovali dvoch chlapcov vo veku, myslím, že to bolo, počkajte, 10 až 12 rokov, alebo v tej dobe mali 10 až 12 rokov. Títo chlapci boli od začiatku znásilňovaní svojimi adoptívnymi rodičmi, ktorí sa tvárili ako najväčší dúhoví predstavitelia intergalaktického priestoru. Každopádne to je veľmi zarážajúce a najviac zarážajúce na tomto prípade je to, títo páni si všetko natáčali a všetko, čo vlastne sa dialo v tom dome, bolo nahrávané na videá, ktoré tam umiestnil ten jeden z tých páchateľov. A tieto videá boli potom vysielané na dark webe pre ďalších predátorov. Čomu by som len chcel povedať, že by sme sa mali zamyslieť aj nad tým, že či neurobíme pár krátkych a rozumných videí o tom, ako vlastne zabezpečiť napríklad aj svoj telefón, keď ho niekomu požičiate alebo dáte, aby napríklad sa tam niečo nestalo také, že vždy bude mať prístup k vašej kamere. Lebo není to až také ťažké, není to až také náročné.
A možno by sme si mohli o tom niečo povedať. Každopádne tento prípad je hodne extrémny. Je mi z neho zle, ako sa môže niečo také diať, ale keď vidím, čo sa deje v rámci P. a Jay-Zho, ako to bolo umocované, sa ani nečudujem. Takže chlapci mali, starí mali 34 a 36 rokov. Je to fakt up, takže pri týchto správach sa s vami lúčim, lebo nemám čo ďalej povedať. Mali by sme sa viac riadiť takými normálnymi zákonmi, ktorým veríme, vieme, že tu sú. Takže aloha a čaute. Ešte o mimozemšťanoch. O mimozemšťanoch budem tiež hovoriť, ale dáme si na to samostatné video, lebo nebudem zaťažovať vaše mysle ďalšími uletenými a bizarnými situáciami a udalosťami, čo sa deje. Majte sa pekne.